tebo. Rúženka, ukážem ti, čo si ešte nevidela. A čo mi ukážete, babička? Mám tu čosi pre teba. Pre mňa. Pozri sa. Čo? Jej, aký krásny kvietok. Volá sa ako ty, Rúženka. Rúža. A môžem sa ho dotknúť? Je pre teba. Ďakujem. Čo sa tu deje? Ja zaspám. No, vážení kamaráti, určite všetci viete, čo sa stalo, alebo teda asi čo sa mohlo udiať, keď sa Ruženka pichla. Ale doteraz nikdy nikto neukázal, ako presne sa pichla. Jakže neukázaš, však teraz som ti tu dal herecký výkon, hodný Oscar. Akože, ale že presne, akože my všetci vieme, ako zaspala, ale ako sa pichla, detailne. To ukázal. Detailne.